Ďakujem za slovo a prajem vám príjemné popoludnie. Dovolte mi, aby som takmer v závere tohto podujatia odprezentovala zriedkavý prípad novorodeneckého podkožného emfyzému. K tejto téme sme sa priklonili z toho dôvodu, že ide o naozaj raritnú komplikáciu v tomto období života a zároveň nie je vylúčené, že sa s ňou nemôžete stretnúť na ktoromkoľvek novorodeneckom oddelení. Čo sa týka nášho pacienta, šlo o chlapčeka eutrofického, porodeného z prvej gravidity. Pôrod bol indukovaný spontánne záhlavím v 34. týždni. Indikáciou na pôrod bola prechod matkinej hypertenzie, na ktorú bola sledovaná od 30. týždňa do preeklampsie, zároveň komplikujúca sa anémia a infekt horných dýchacích ciest so zvyšujúcou sa zápalovou aktivitou. Preto pôrodom bola podaná matke plná kortikoterapia. Po narodení bola sťažená poporodná adaptácia u tohto novorodenca. Dieťa bolo po vybavení bradykardické, cyanotické, bez spontánnej dýchovej aktivity. Bola zahájená stabilizácia na pôrodnej sále prostredníctvom neopufu a od 4. minúty života nastupuje spontánna dýchová aktivita. Dieťa je ponechané na distenčnej ventilačnej podpore a následne po zavedení periférnej linky a odbere hemokultúry je začatá antibiotická liečba v štandardnej kombinácii ampicilín s gentamicínom a je začatá doplnková parenterálna výživa infúziou 10% glukózy. Pri prvom vyšetrení boli u novorodenca pozorované početné hematómy na horných končatinách, na záhlaví dieťaťa a bol prítomný veľký kaput succedaneum, ktoré teda svedčia o traumatickom priebehu pôrodu. Na druhý deň života dochádza k náhlemu zhoršeniu stavu dieťaťa. Dieťa je ventilačne nestabilné, vyžaduje stále vyššiu inspiračnú frakciu kyslíka, desaturuje, nereaguje na podávaný kyslík a je realizovaný urgentný rentgen, na ktorom je prítomný podkožný emfyzém a pneumomediastinum. Na základe tohto rentgenového nálezu a toho, že klientský stav dieťaťa sa naďalej zhoršuje, pridržujú sa apnoické pauzy, je dieťatko zaintubované a následne je telefonicky konzultované naše pracovisko v Martine. Dieťaťu sú podané 2 ampulky Kurosurfu a je prevezené na jednotku vysokošpecializovanej starostlivosti do Martina. Transport následne prebehol bez komplikácií. Na tejto rentgenovej snímke, čo je snímka ešte realizovaná v periférnej nemocnici, môžeme vidieť podkožný emfyzém, ktorý je predovšetkým v supraklavikulárnej oblasti a začína sa postupne tiahnuť pozdĺž krku novorodenca. Vpravo je prítomný intersticiálny pľúcny emfyzém, je prítomný voľný vzduch a pneumomediastinum u novorodenca. Na tejto snímke dieťa ešte nie je zaintubované. Intubácia bola realizovaná lekárom z Ára, ktorý bol privolaný na základe toho, že bola naozaj obťažná, keďže trachea a štruktúry dýchacích ciest boli komprimované emfyzémom z podkožia. Pri príjme na naše oddelenie bolo klinicky zjavné vyklenutie prednej strany hrudníka, bol prítomný značný krepitus, ktorý bol palpačne hmatný aj na krku a na záhlaví novorodenca. Dieťatko vyžadovalo vysoké inspiračné tlaky na to, aby sme mu udržali dýchový objem a bolo v ťažkej kombinovanej acidóze. Následne realizujeme pri príjme rentgenovú snímku, kde už môžeme vidieť progresiu podkožného emfyzému, môžeme vidieť bilaterálne prítomný pneumotorax a rozvíjajúci sa alebo zhoršujúci sa intersticiálny plúcny emfyzém. Na tejto snímke je už prítomná aj endotracheálna kanila. Na základe tejto rentgenovej snímky bol privolaný detský chirurg a po konzultácii s ním sme sa rozhodli realizovať CT vyšetrenie. Jednak z toho dôvodu, aby sme si ozrejmili pomery v hrudníku, vzhľadom na to, že tie pľúcne lalky siahali ešte značne do periférie pre prípadnú drenáž a jednak z toho dôvodu, že stále sme nevedeli presnú etiológiu vzniku podkožného emfyzému a pneumotoraxu, pneumomediastina a chceli sme vedieť, aký ďalší prípadný terapeutický postup by sme mohli zvoliť. Na CT vyšetrení sú už ale prítomne obojstranne výrazne kolabované plúcne laloky a ťažký tenzný pneumotorax, boli prítomné pleurálne výpodky, voľný vzduch je viditeľný aj v oblasti lopatiek podkožne, takisto v oblasti prednej steny hrudníka, v oblasti krku a takisto na záhlaví novorodenca a v komorovom systéme dieťaťa.
Po obojstrannej drenáži hrudníka za sterilných podmienok zavádzame umbilikálny venózny katéter a môžeme výrazne redukovať aj na základe upraveného rentgenového nálezu, aj na základe upraveného astrupu a zlepšujúceho sa klinického stavu dieťaťa môžeme redukovať inspiračný tlak na umelej pľucnej ventilácii. Na snímke môžeme vidieť, že je prítomný vpravo intersticiálny pľucný emfizém. Pľucné polia sú nehomogénne zatienené v zmysle RDS u novorodenca a predpokladáme aj zápalové zmeny na pľúcach. Umbilikálny venózny katéter je v správnej pozícii, takisto aj endotracheálna kanila. Ďalej sa nám klinický priebeh komplikoval krčovou aktivitou. A dieťatko začalo mať orálne automatizmy a u tohto novorodenca predpokladáme etiológiu krčov jednak na základe prekonanej perinatálnej asfixie a jednak na základe vzduchu v komorovom systéme, čo je naozaj raritný obraz, ktorý môžeme vidieť na tejto snímke. Začali sme s kontinuálnym monitorovaním mozgových funkcií na základe amplitudovej elektroencefalografie a na základe toho, že bola klinicky prítomná krčová aktivita potvrdená elektrograficky, sme začali s antikonvulzívnou liečbou. Počas ďalších dní dochádza výraznej klinickej regresii emfizému, takisto na rentgenovej snímke 2 dní po drenáži je prítomné viditeľné menšie množstvo vzduchu v supraklavikulárnych oblastiach. Drény sú s minimálnym prietokom, stále ponechávané na aktívnom staní u novorodenca. Je možné redikovať ventilačné parametre. U dieťaťa začíname s minimálnym enterálnym príjmom, ktorý následne toleruje v stúpajúcich dávkach. Na 6. deň po drenáži je dieťatko v oveľa lepšom stave. Na rentgenovej snímke a takisto aj klinicky je prítomný už len diskrétny krepitus supraklavikulárne. A na základe tejto rentgenovej snímky sme drény zaklemovali a na 7. deň po drenáži boli drény odstránené. Takisto na 7. deň ukončujeme antibiotickú liečbu, dieťa je bez klinických prejavov infekcie, zápalové parametre boli opakovane negatívne a kultivačne nám vyšlo pozitívne jedine sputum. Takisto ukončujeme antikonvulzívnu liečbu a redukujeme analgosedáciu. Na tejto snímke je dieťatko ešte zaintubované, drény sú odstránené a ružového medvedíka má preto, lebo rodičia si takmer do konca tehotenstva mysleli, že budú mať dievčatko. Na 8. deň po drenáži je chlapček extubovaný, hemodynamicky, ventilačne a saturačne stabilný. V terapii má len kofeínoterapiu a Vigantol. Na 21. deň od prijatia na naše oddelenie je dieťa prepustené do domácej opatery. Čo sa týka emfizému ako takého, tak v užšom slova zmysle si väčšina z nás predstaví pľúcny intersticiálny emfizém. Ide o nahromadenie tkaniva, ktoré sa ale môže vyskytovať aj v podkoži alebo v mediastine. U novorodenca najčastejšie predpokladáme traumatickú alebo netraumatickú príčinu, najčastejšie po traumatickej intubácii alebo po traumatickom vedení pôrodu. Čo sa týka tohto nášho prípadu, tak my etiologicky predpokladáme, že emfizóm vznikol jednak ako kombinácia nezrelosti pľucného tkaniva, keďže išlo dieťa narodené v 34. gestačnom týždni, jednak ako kombináciu zápalového procesu a pôrodného traumatizmu. A tu by som ešte raz chcela zdôvodniť, že naozaj ten emfizém vznikol ešte pred zaintubovaním toho novorodenca. Ďakujem za pozornosť.